Dobrý deň vám všetkým prajem. V prvom rade ďakujem organizátorkám, že aj tento môžem vystúpiť, veľmi sa teším. Je to vlastne 40. ročník, ja som tak rozmýšľala, keď som včera išiel pešo od stanice, že vlastne toto je môj 4. ročník, takže tiež to vlastne ide a veľmi sa teším, že si môžeme nielen vypočuť teda tie zaujímavé odborné príspevky, ale že sa môžeme porozprávať trošku aj tak ľudsky medzi sebou a vyžalovať sa, čo nás trápi, čo máme nové a tak ďalej. Takže dúfam, že letná škola prekladu bude len a len pokračovať sa napredovať. A teraz už teda by som rád prešiel k môjmu príspevku, v ktorom sa budem venovať respektíve je to výstup z mojej rigoróznej práce, v ktorej som skúmal špecifika spojené s prekladom a úpravou dialogových listín audiovizuálnych diel, ktoré sú primárne určené pre detského diváka. Cieľom bolo v podstate analyzovať, takým tým hlavným bolo analyzovať a zhodnotiť adekvátnosť preložených a upravených, teda vybraných dialogových listín, pričom sme si stanovili niekoľko kritérií a síce. Zameral som sa na jazykovú rovinu diela, takže všimal som si využitie vhodnej syntaxe, štylistiky či adekvátny výber ekvivalentov. Sústredil som sa na prirodzenosť, autentickosť dialogov so zámerom teda vytvoriť ilúziu pôvodnej jazykovej komunikácie v tom slovenskom dubbingovom znení. Ďalej to bola nadväznosť jednotlivých replík. Toto bolo veľmi zaujímavé, transfer kultúrne podmienených jednotiek alebo obrazných jazykových prostriedkov vzhľadom na rešpektovanie osobitosti teda detského diváka. Tam som vlastne to potom poviem, z akých teda teoretických zdrojov som vychádzal, respektíve ktoré som sa snažil aplikovať na audiovizuálne dielo. A vychádzal som teda z detského aspektu, ktorý sa prejavuje na jazykovej i tematickej rovine diela a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme na možné významové a výrazové posuny, ktoré teda mohli nastať v diele. Pričom materiálovou bázou boli tieto dva audiovizuálne formáty, boli to vlastne rozprávkové filmy z nemeckého pôvodného znenia, rozprávka Das blaue Licht, v slovenčine Modrý lampáš a Die Sternthal, Hviezdne poliare. Možno ste to viacerí z vás zaregistrovali, v podstate na tieto audiovizuálne diela sa vysielali na jednotke, na RTVS1, pričom o produkciu v tom pôvodnom znení sa postarala nemecká spoločnosť Bavaria Filmverleih a rozprávky boli odvysielané na televízii Das Erste. A v podstate je to ako keby taká séria, nazýva sa to Sex auf einen Streich, čiže toto sú iba dve z nich. Ja si to tu trošku upracujem, ak dovolíte. Dobre. A jedna podstatná vec. Prekladateľkou a úpravcom, nemôžem byť také ako samozrejme niektoré televízie, že potom tam odstrihnú preklad a úpravu. O preklad a úpravu sa postarala naozaj výborná slovenská audiovizuálna prekladateľka pani Mirka Brezovská, takže som rád, že ste to stihli, pani Mirka. Pozriem, že čo som tam narobila. Dobre, trošku k tomu náhle iba stručne by som približil proste z akých teoretických východisk som vychádzal, pretože keďže v slovenskom teda vedeckom priestore nie je prepracovaná nejaká teória, ktorá by bola zameraná na recepciu audiovizuálnych diel detským divákom a podobne, tak som vychádzal práve zo špecifik literatúry pre deti a mládež, teda proste z tej literárnej zložky a zároveň prekladovej a teda umeleckej komunikácie. Samotné prístupy k vymedzeniu literatúry pre deti a mládež sa naozaj rôznia, pretože literatúra, teda tento typ literatúry môže byť vnímaný ako súčasť
komplexného literárneho systému alebo ako špecifický typ literatúry, ktorý sa teda vyznačuje konkrétnymi textovými a aj mimotextovými vlastnosťami. Myslím si, že veľmi, naozaj veľmi tak hodne definuje tento typ literatúry Olympiadová, ktorá sa vlastne venuje aj prekladu detskej literatúry, ktorá zdôrazňuje, že detskú literatúru nemožno definovať iba na základe textových charakteristík, štýlu alebo obsahu. Potrebné je zamerať sa na čitateľa, ktorý zohráva teda kľúčovú úlohu nie len pri samotnom preklade detskej literatúry. Toto, ako som spomenul, detský aspekt, tu určite je potrebné spomenúť meno pána profesora Kopála. Včera vlastne pani profesorka, nie len teda pani profesorka Gromová, sa o ňom zmienila, vynikajúci teoretik, ktorý pôsobil v kabinete literárnej a umeleckej komunikácie na teda vtedajšej pedagogickej fakulte v Nitre. A Jan Kopál spoločne so Žanetou Karcalovou, teda pod detským aspektom, rozmeli tvorivé koncipovanie umeleckého obrazu v literárnom diele na základe anticipačnej predstavy autora o detskom videní a hodnotení sveta, určovaného vekovou vyvinovou úrovňou detského percipianta. A z toho v podstate, je to tak náročnejšie napísané, ale z toho vyplýva, že v podstate ide o spôsob modelovania reality v umeleckej tvorbe pre deti, pričom zdôrazňovali špecifickosť literárnej komunikácie s detským recipientom. Čiže opäť sa vlastne dôraz kladol na to, na adresáta. Teda podstatné podľa nich bolo, aby sa svet v rámci umeleckého obrazu utváral semioticky, aby rešpektoval potreby detského čitateľa a aby sa modelovanie proste uskutočňovalo v súlade s komunikačnými možnosťami detského recipienta. Aha, no, toto nemusím, ale teda zameriaval som sa najmä na proste jazykovú a štylistickú rovinu v rámci toho detského aspektu, pretože tá bola aj najrelevantnejšou pre výskum, teda, ktorý som robil. Toto je tiež veľmi zaujímavé, počkajte, zase si to tu dám dokopy. Toto je vlastne ako keby teda povedal som, že som vychádzal z teoretických východísk špecifik literatúry pre deti a mládež a v podstate ale aké sú tie aspoň teda základné špecifika prekladu literatúry a pre deti a mládež, pretože vymedziť rozdiely medzi prekladom teda literatúry pre deti a mládež a prekladom beletrie pre dospelých je niekedy naozaj náročnou úlohou, pretože v rámci translácie oboch týchto teda typov literatúr je často prekladateľ konfrontovaný s podobnými problémami. Hej? Ale to zároveň neznamená, že tento typ literatúry nemá svoje špecifika. Práve naopak, prekladateľ by mal brať väčší ohľad na detského recipienta, rešpektovať jeho videnie sveta, vekovosť, proste na základe toho voliť adekvátne výrazové prostriedky a tak ďalej a tak ďalej. A zameriaval som sa teda na preklad vlastných mien z toho hľadiska, že v podstate v originálnom texte môžu byť vlastné mená vytvorené a teda aj v audiovizuálnom diele s istým účelom, môžu mať istú funkciu, ktorú teda plnia vo východiskovej kultúre a okrem tej hlavnej teda identifikácie postav majú u detských recipientov napríklad vyvolať rôzne typy emócií, pobaviť ich, vystrašiť ich a tak ďalej a tak ďalej. Veľmi zaujímavým, to naozaj len v krátkosti, bol výskum Márie Hrickovej, ale ešte teda sa slobodného mena Kišovej, ktorá vlastne analyzovala tieto vlastné mená a dospela k záveru, že vlastné mená sa poväčšine preberajú teda v detskej literatúre v pôvodnej podobe. Teda prekladateľ využíva princíp exotizácie a autorka zároveň zdôrazňuje, že
že menšie využitie teda stratégie naturalizácie môže súvisieť so zameraním sa na rozšírenie skúsenostnej bázy detských čitateľov. A tak ďalej. A samozrejme, a na to asi 10 minút. Áno, kolokácie, teda, ktoré by mali byť teda typické pre ten cieľový jazyk, interjekcie, nemali by prekročiť mieru expresívnosti, proste alebo tabu, frazeologizmy, obrazné pomenovania, čiže pri prenose do cieľovej kultúry treba akceptovať proste intelektuálnu vyspelosť detského recipienta a v závislosti od toho volí register expresívna lexika, kapitola sama o sebe, lebo teda zastúpenie expresívnych slov a teda najmä pejoratív a miera zachovania expresivity v dielach pre teda primárne učení pre detského diváka je často na Slovensku diskutovanou témou a v slovenských textoch, ktoré sú adresované teda detskému čitateľovi, sa zvykne chrániť čistota jazyka a transfer teda tých expresívnejších výrazov je skôr zriedkavým javom, hej. Ale tu by som zdôraznil, že tá expresivita nemusí sa teda vyjadrovať len prostredníctvom lexem, samozrejme, keď sme teda v beletrii v printovej podobe, ale ja neviem, príznakovými syntaktickými konštrukciami, pomocou interjekcií, príznakovou interpunkciou a tak ďalej. Dobre, to ja vás nechcem nudiť, už prejdem k tej analýze. Tu iba pár slov. Lucia Pavliniová, ktorá sa detailne venovala prekladu a úprave dialogových listín, veľmi teda výstižne definovala prácu dubbingového prekladateľa a dubbingového úpravcu. A na margo teda dubbingového prekladateľa hovorí, že ide o príjmateľa a dekodovateľa cudzojazyčného audiovizuálneho diela, ktorý zachováva všetky stránky umeleckého dialogu a východiskový dialog najčastejšie na úrovni repliky adekvátne prirodzene a významovo presne pretvára do cieľového jazyka. A teda potom nastupuje úpravca, ktorý v podstate pracuje s tou preloženou dialogovou listinou a prispôsobuje ju artikulačným, mimickým, kinetickým pohybom, gestike. To znamená, že vykonáva, alebo teda snaží sa dosiahnuť čo možno najväčšiu jazykovú a mimojazykovú zhodu. Dobre, zaujímavé je ešte poznamenať to, že v súčasnosti v podstate je trend taký, že prekladateľmi a úpravcami je teda jedna osoba, súvisí to teda s rôznymi dôvodmi. V tomto prípade, ako som sa zmienil, bola prekladateľkou aj úpravcom Mirka Prezovská. A teraz by som už teda prešiel ku konkrétnym ukážkam, teda z konfrontačno-komparatívnej analýzy a k takému skomentovaniu. Dobre, tak vo všeobecnosti ten výskum teda som robil tak, že analyzoval som preklad úpravu, ako už som povedal, tých audiovizuálnych diel a okrem teda preloženej a upravenej dialogovej listiny som pracoval s audiovizuálnym dielom teda v originálnom, pôvodnom, ale aj v slovenskom znení. To znamená, že tie záležitosti som konfrontoval samozrejme aj s obrazovou a zvukovou rovinou, lebo bez toho by to nemalo žiadny význam. A čo sa týka tých príkladov, tak ja vám, ak sa nehnevate, tak vám ukážem iba taký výcuc z toho, čo som vlastne na začiatku hovoril, to, čo som teda všetko analyzoval. Táto prvá ukážka žije teda originálne znenie, nemčine, slovenské znenie. A tam ide o to, že princezná hovorí kráľovi, že teda vojaci boli naozaj statoční a tak ďalej a naozaj si zaslúžili žolt v nemčine. Vytáfe si ihr los, ja tragen sie, haben sich ihr Sold wirklich verdient. V slovenčine naozaj si zaslúžia žolt. Čiže išlo mi ako keby o prenos tej interkultúrnej jednotky. A tu treba asi povedať to, že teda prekladateľka a upráca v jednej osobe, dá sa povedať, že využila postup exotizácie, čiže vidíte, že aj v slovenskom proste znení je ponechaná tá lexema žolt, čiže plat žoldniera, slušné vojakov a tak ďalej. A hoci by teda mohlo niekto namietať, že ale budú deti rozumieť, čo je to žolt, tak význam tej lexemy vyplýva
jednak celkovosť kontextu diela, hej, že ide o zlatky, ide o nejaké peniaze, a s uplatneným postupom sa naozaj stotožňujem aj vzhľadom na to, ako som už hovoril, že proste rozprávky, a to je jedno, aké podobe, či písanej, či audiovizuálnej, by mali zároveň aj rozširovať slovnú zásobu dieťaťa. Takže uvedený postup je úplne opodstatnený a okrem toho v ďalšej replike sa vlastne tá uvedená lexema nenásilne vysvetľuje. Lebo oni vlastne potom hovoria, hej, že náš žolt, naše zlatky a tak ďalej. Dobre, šikovno. Toto? Aha, to je čo? Get lieber heim. Dobre, viem. Tá situácia bola založená na tom, že teda stráž odmietala pustiť takých rozumených vojakov do hradu a hovorili im teda v slovenčine, choďte domov, inak skončíte v žalári. V podstate v tej prvej časti ide takmer doslovný preklad, čiže get lieber heim, ale v podstate tá stráž odmietala pustiť rozhnevaných vojakov, tak s jedným z možností by bolo napríklad výrazové zosilnenie, hej, practe sa, inak skončíte v žalári, hoci samozrejme si uvedomujem, že practe sa, v tej časti vety by sa objavila otvorená samohláska, hej, ktorú by bolo možno ťažšie napasovať do úst, ale tie postavy boli mimo obrazu, takže by sa dalo postupovať aj takto. A to som mal ešte povedať na úvod. Tieto postrehy, alebo proste nejaké doplnky, vôbec nemajú slúžiť ako, alebo vôbec nie sú myslené ako kritika k prekladu a k úprave, lebo to poviem aj na konci, že to dielo bolo naozaj vynikajúce. Takže aby ste si nemysleli, že keď teraz navrhnem ďalšie riešenie, tak to kritizujem, pretože to naozaj vôbec nie. Toto je úplne super. O čo ide? Išlo tam o to, že Ježibaba nalákala, volal sa Jakub, teda hlavná postava, k sebe do domčeka a nalákala ho tým, že varila nejakú polievku a keď ju tak miešala, tak si hovorila v nemčine túto repliku. Teufelswort und Schneckenschleim waltest du mir auf den Leim. Dreimal ist die Suppe fein, wirst mein Mann für immer sein. V slovenčine. Diablov zob a jelení loj, čoskoro už budeš môj. Trikrát stačí zamiešať a navždy budem muža mať. Čiže úplne podľa mňa počujete tento rytmus v slovenčine, že je absolútne zachovaný. Takže jednak si to vyžadovalo veľkú dávku proste kreativity, ale aj jazykového citu. Tých veršovaných replik sa objavilo v diele aj tých štantálov viacero. Ale tu vlastne chcem analyzovať to v tom nemeckom znení. Teufelswort, až nevyšlám. Teufelswort v podstate označuje teda smrteľne jedovatú rastlinu, latinský názov Aconitum napellus, slovenský ekvivalent je pribilica modrá. Schneckenschleim, nemčinári vedia, to je vlastne ten slis, slimačí, ktorý po ňom zostane, presne tak. Len tu je zaujímavé to, že vlastne tam sa ten slimák na obraze, teda v audiovizuálnom diele, už predtým objavil. Lebo tá bosorka, tá Ježibaba, si teda na ňom pochutnávala. Takže by bolo možno zaujímavé aj vlastne uvažovať v týchto intenciách, aby tam ten obraz slimáka bol zachovaný. Prečítam vám teda možné príklady. Samozrejme si uvedomujem, že z hľadiska úpravy by sa s nimi ešte muselo pracovať. Kvalitatívnej a kvantitatívnej, ale teda niečo duchu. Diablov zob a slimačia slina, čo skoro budem tvoja žena, hoci dlhé. Diablov zob a slimačí slis, o chvíľu budeš musieť ku mne prísť a teda a teda. Dobre. V tomto príklade išlo o to, že teda princ žiadal od kráľa južnú provinciu, a v originálnom znení mu hovorí na gut, nem sie als kleine Gäste meine Wertschätzung, čiže proste zober si ju, hej, ako prejav mojej úcty, v takom dlhom preklade. A v slovenčine bolo dobre, súhlasím, teda bude to malý dar zaťovi, ktorá teda významovo nie úplne spadá s tým originálom, ale tu je potrebné dodať to, že sa teda nazdávam, a pani
niekedy sa potom aj spýtam, že to bolo z dôsledku kvalitatívnej úpravy, pretože proste ten pohyb pier bol naozaj identický a zapadol do tohto slovenského znenia. Bude to malý dar Zaťovi. Dobre, nemusím všetky, počkajte, lebo však toho je strašne veľa, ale... Áno, spúst ma v mene Božom, in Gottes Namen, lass mich stund. Tam som chcel zdôrazniť tú takú proste archaickosť výrazu, alebo ako to povedať, hej, ktorá je v tých rozprávkach, ktorá je pre tie rozprávky typické a také nejaké klišé, kde bolo, tam bolo, spúst ma v mene Božom a tak ďalej. Takže toto bolo prenesené naozaj veľmi, veľmi dobre a veľmi funkčne. Dobre, ešte by som sa zmienil o tomto druhom. Gemach, gemach, ungeduld ist schlechter Gärtner. Vidíš, vidíš, nedočkavosť je veľmi zlý radca. A tam bolo zaujímavé to, že túto repliku teda vyslovila jedna z hlavných postáv, bol to taký džin, ktorý vyšiel z... Bifiter. No, ktorý vyšiel teda z toho lampáša. A on vlastne, bolo zaujímavé to, že on sa vyjadroval proste aj tá jeho lexika, teda aj v origináli, a bolo to samozrejme veľmi dobre prenesené aj do slovenčiny, využíval obrazné výrazové prostriedky, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže to vyjadrovanie bolo proste, malo vyjadriť charakter jeho postavy. Hej, čiže to dieťa si teda malo asi uvedomiť, že áno, on sa vyjadruje trochu inak, než hlavné postavy, teda bude asi vzdelaný a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto bolo tiež veľmi dobre urobené. A posledný príklad, aby som to stihol, je práve s tým modrým lampášom, a to je to bol v podstate aj teda celý názov toho audiovizuálneho diela. O čo tam ide? Pozorka odmietla, teda nechcela toho Jakuba pustiť teda z toho svojho domčeka, lebo on potom prišiel na to, že ho chce obalamutiť a tak ďalej. A povedala mu, že niekde ide do studne po modrý lampáš, ktorý je tam spadol. On išiel a teda ona mu hovorila, tam dole mi spadol lampáš, choď a prinies mi ho. A ja ťa odtiaľ to nechám v pokoji odísť. Lampáš s modrým svetlom, čo nezhasína. Nemčí nejde o to, že sa tam vlastne spomína das blaue Licht. Čiže modré svetlo. Len tu je podľa mňa rozdiel v tom, že das blaue Licht, teda v nemeckom kultúrnom prostredí je známa rozprávka, ktorá vlastne teda v slovenskom, myslím si, že nebola preložená, respektíve som sa k tomu nedopátral. A celkovo tá kolokácia, keby tam vlastne bolo použité modré svetlo, čiže doslovne, a samozrejme aj ten názov audiovizuálneho diela Modré svetlo, by teda nebol asi veľmi nadhodnejší, ale išlo mi teda skôr o to, že modrý lampáš a tá obrazová rovina ukázala vlastne dieťaťu, pretože som tam nedal z toho fotku, to nebol ani ako keby lampáš, ale bol to ako keby nejaký taký zapalovač, ktorý vlastne on si potom otvoril a vlastne aj si z neho pripálil fajku a tak ďalej. Čiže boli tam naozaj veľmi takéto zaujímavé, no, dalo sa povedať, proste interkultúrne rozdiely, ktorými som sa zaoberal. A v závere by som už naozaj iba skonštatoval, že tie audiovizuálne diela som analyzoval v celom znení. Ja som vám tu vlastne dal iba niekoľko ukážok, ale naozaj sa vyznačovali autentickosťou, teda tie dialógy, prirodzenosťou, optimálnou jazykovou i teda úpravou, a detskému divákovi dokázali sprostredkovať významovú aj výrazovú rovinu originálu. Drobné nedostatky, dobre, štylistika, syntax a tak ďalej, ale o tom myslím si nemusíme. Transfer interkultúrnych jednotiek bol využitý veľmi funkčne. Jednak exotizácia, jednak naturalizácia. Veršované repliky, videli ste príklad, že boli taktiež veľmi dobre urobené. A v podstate tá obraznosť a zachovanie obrazných jazykových prostriedkov s rešpektovaním aspektu detského príjemcu v tematickej i jazykovej rovine diela, ktorej som sa zmienil, v tej teoretickej časti bola naozaj veľmi dobre dodržaná. Na záver by som už iba
chcel by som vyzdvihnúť naozaj prácu Mirky Brezovskej, pretože tie diela boli veľmi dobré, jednak preložené, jednak upravené. A chcel by som povedať to, že niekedy podľa mňa sa asi primálo pozornosti venuje práci alebo proste pozícii prekladateľa a úpravcu týchto audiovizuálnych diel, hoci v podstate oni v podstate určujú, či to audiovizuálne dielo a akým spôsobom bude prenesené do toho kultúrneho kontextu. A tieto teda analyzované diela, ako už som podotkol, tento význam naozaj plnohodnotne a synchronne z hľadiska obsahovať aj výrazovej roviny originálu splnili. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem Andrejovi, ja to prvýkrát vidím, ale viem, že som mu to poskytla a týmto chcem vlastne aj ostatných kolegov, keď vás oslovia niekto na spoluprácu, lebo poznám veľa ľudí, ktorí nechcú dávať svoje práce na analýzu. A ja si myslím, že je to fajn, keď nám niekto zanalýzuje text a niekto nám aj ukáže, no toto nie je dobré, alebo na toto si zabudol, alebo na toto ja by som myslela, lebo ja si myslím, že to je proste v podstate také spoločné dielo, obyčajne dubbing. Len sa vyjadrím k niektorým veciam. Mená v detských filmoch. Čoraz väčší problém, pretože v audiovizii do toho čoraz viac vstupujú iné faktory, merchandising, využitie v rôznych reklamných kampaniach a tak ďalej. A dosť často sa v súčasnosti stáva, že dielo už príde s tým, že požiadavka, mená budú zachované. Nemá na to prekladateľ žiadny vplyv. V tomto konkrétnom prípade to nebolo tak, lebo to sú nemecké vlastne rozprávky, len by som sa k ním vrátila, je to už síce dlhší čas, čo som to robila, tieto veci. Musím povedať, že som vtedy, keď som ich urobila, zavolala do televízie slovenskej a povedala som, nechápem, prečo my nedokážeme takto spracovať naše rozprávky. Pretože nemecká tvorba televízna nikdy nepatrila k niečomu, po čom človek siahal ako po nejakej miete. Tieto rozprávky sú skvele natočené, majú skvelé dialógy, sú skvele urobené, je to televízna produkcia, nie je finančne náročná a my, čo sa hrdíme našou tradíciou rozpráv a všetkým, nemáme zďaleka takto zmapované naše tradície, ako majú tí Nemci, už vôbec nie na takejto úrovni, lebo tých diel je možno 40, lebo oni urobili Grimovcov, oni urobili Andersena, oni urobili všetky rozprávky. A všetky, dobre, môžeme sa baviť o tom, niektorá je lepšia, niektorá je horšia, ale všetky spĺňajú kvalitatívne nároky. Takže potom sa aj človeku dobre robí, lebo aj ten jazyk pôvodný je v podstate kvalitný. A samozrejme, že potom už keď sa niektoré veci viem, že závisia od toho ešte, ako sa povedia, lebo tam je tá scéna s tým, ako to bolo, spustila v mene Božom. A tam ešte je jeden aspekt, ktorý ale nevieme tu doceniť, pretože to by sme museli vidieť ten film a dokonca ja neviem, ani ja som ho nevidela, ako je nadabovaný, čiže neviem, ako je zahratý. Ale ešte by to malo byť tak, že spustila v mene Božom. A je rozdiel, áno? Spustila v mene Božom, lebo tam by sme povedali pre Boha, spustila už konečne. Alebo skúste ma, no v mene Božom už to nejako dopadne. Čiže ešte tam je rozdiel v tej rovine a tam už potom samozrejme pri tom dubbingu je to vždy otázka, že do akej miery to pochopí ten režisér, do akej miery to vycíti ten herec a tak ďalej a kto to ustráži, či sa to tam dostane. Neviem už posúdiť teda ten originál, ale ešte tieto veci tam potom vstupujú vlastne do toho textu, pretože je samozrejme veľký rozdiel, ako sa s tým textom potom narába a kde je v tej vete čiarka povedaná, hej? Lebo tým sa to zmení. Takže asi toľko. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja len na tú poslednú zareagujem. Myslím, že tá dikcia bola rovnaká v slovenčine aj v nemčine. Takže to bolo zachované. A ešte by som možno rád v stručnosti len povedal to, že lebo možno by ste si mohli povedať, že proste nejaké
robiť závery alebo proste z analýzy dvoch audiovizuálnych diel nie je možné, s čím samozrejme nejaké teda všeobecne platné, s čím samozrejme súhlasím. Ale ja by som sa v mojom výskume teda chcel ďalej pokračovať, chcel by som vlastne zmapovať minimálne všetky tieto Sechs auf einen Streich. A tam vlastne potom verím, že tie závery a proste aj tie špecifika, jednak tlmočnícke stratégie pri preklade takéhoto typu audiovizuálneho diela a tak ďalej, budú mať všeobecnejší ráz. Takže dúfam, že sa to podarí.